V neochvejne významnom prejave duchovnej solidarity Kailasa vyjadrila neochvejnú podporu doktorovi Virendra Hegdeji a Šri Kshetra Dharmastale. Zástupcovia Kailasa boli srdečne prijatí doktorom Hegdeji v tejto posvätnej inštitúcii. Zástupcovia vyjadrili úctu a solidaritu v mene najvyššieho pontifa hinduizmu Bhagwan Shri Nityananda Paramashivam a Kailasa. Ako gesto uznania a podpory Bhagwan Shri Nityananda Paramashivam a delegácia Kailasa dovzdala posvätnú vlajku národa Kailasa a knihu Spojených štátov Kailasa predstavujúcu prapôvodnú múdrosť, ktorá sa podielala na znovu ustanovení národa Kailasa. Doktor Hegdeji prijal tieto dary s veľkou úctou. Pozorne si prezrel USK knihu a vyjadril úctivé pozdravy najvyššiemu pontifovi hinduizmu Bhagwan Shri Nityananda Paramashivovi predtým, než vykonal namaskaram pred jeho posvätným obrazom. Keď zástupcovia oznámili, že Kailasa je pripravená poskytnúť podporu počas nedávnych útokov, doktor Hegdeji vyjadril vďačnosť a s dôverou uviedol, že vďaka božským požehnaniam najvyššieho pontifa hinduizmu Bhagwan Shri Nityananda Paramashivam 80% súčasných ťažkostí už bolo vyriešených. Kailasa obzvlášť vyjadruje uznanie za vzorové Annadana Sevas, servírovanie jedla, nespočetné dharmické aktivity vykonávané v Šri Kshetra Dharmastale. Kailasa znovu vyjadruje svoju neovejnú oddanosť podporu všetkým dharmickým inštitúciám, ktoré slúžia ľudstvu, zachovávajúc rovnaké odhodlanie a dharmické hodnoty, aké sú vykonávané v Šri Kshetra Dharmastale. Kailasa vyjadruje svoju podporu Dharmastale. Pridajte sa k nám a zdieľajte túto pozvánku s každým.